Čaute všetci, takže ja som Ivan Liška, šéfredaktor časopisu Riky a určite známejší pod pseudonymom Ivan Ninja. Som síce trochu športovo oblečený, ale to hádam nevadí. Toto, na čo sa práve pozeráte, je niečo ako príhovor šéfredaktora, takže treba to brať športovo. Chcel by som vám povedať, že som strašne rád, že sa nám konečne splnil náš dlhodobý sen, ktorým je vlastne Riky CD. Som tým veľmi rád, rovnako ako aj naša celá redakcia, ale chcel by som vám povedať, že toto CD-čko zďaleka nie je finálne, pretože bolo vytvorené veľmi narýchlo a mnohé veci, ktoré sme na neho chceli dať, teda do neho, sa nám nepodarilo zrealizovať, pretože na to nebolo dostatok času. Ďalšia vec, ktorú by som chcel povedať, je tá, že na tomto CD-čku môžete nájsť už interaktívny input, čo hovorí vlastne názov sám za seba, čo pôjde o priame odpovedanie pred kamerou na listy čitateľov, čiže celku zaujímavé. No a čo plánujeme do budúcnosti? Tak plánujeme do budúcnosti niečo ako hitparádu, to znamená, že ľudia ako čitatelia budú posielať svoje hudobné výtvory, najlepšie vo formátoch XM, S3, MOD alebo IT. No a ja s Žofem ich budeme hodnotiť a tí najlepší samozrejme získajú nejakú cenu. Takže môžete začať posielať už teraz na adresu Rikyho, ktorú môžete nájsť v impresume na druhej strane. No a ďalšia vec, ktorú by sme veľmi radi zrealizovali, by bolo interaktívne testy, čo znamená, že by sme vlastne testovali hry priamo pred kamerou a daný redaktor by vlastne hovoril zároveň s hrou recenziu, čo je taktiež veľmi zaujímavé. Okrem inputu interaktívneho je na tomto CD-čku aj mierne zábery zo Žofreho vytvárania hudieb, takže si to môžete užiť. To by bolo na dnes asi všetko, ja som rád, že ste ma pozorne počúvali a stretneme sa teda na budúce, takže sa majte a čaute.